Teraz prichádza pocit a moment, ktorý Tomáš Surový vo svojej bohatej kariére ešte nikdy nezažil. A teraz si ho môže vychutnať dokonca v pozícii kapitána. Dvíha nad hlavu majstrovský pohár. Zažil prehratú finálovú sériu v sezóne 2014-2015 s Košicami. Zažil aj jednu prehratú finálovú sériu vo švédskej lige. Počas svojej bohatej kariéry získal s reprezentáciou 2 medaily, striebornú na majstrovstvách sveta dospelých 2012 a takisto má bronz z 18. Otec Tomáša Ziga so svojím synom a bratom. To je moment, ktorý je veľmi intimný, pripomínajúci ten veľmi smutný okamih, ktorý zažili v najúžšom rodinnom kruhu. A tento úspech nasmerovali do nebies. Aj preto dostal Tomáš ten majstrovský pohár ako jeden z prvých. A my veríme a dúfame, že tento velikánsky športový úspech samozrejme nič nemôže nahradiť, ale veríme a dúfame, že mu pomôže vyrovnať sa s tou ranou osudu a myslím, že to je všetko, čo k tomu môžeme povedať a viac sa v tom vrtať nebudeme.